Vitajte v detskom televíznom vozidle s názvom, ktorý sa môžete naučiť. Automobil. Zavolaj taxi. Taxík. Dýp. Dýp. Pretekárske auto. Závodné auto. Limuzína, limazín. Zdvíhacie zariadenie. Kladkostroj. Nádrž cisternové vozidlo. Autokar školský autobus. Autobus poschodový autobus. Poschodový autobus. Trolej. Trolejbus. Aeroplán. Plavidlo. Helikoptéra. Helikoptéra. Horúci balón, reaktívne lietadlo. Rýchle vojenské lietadlo. Vzducholoď. Vzducholoď. Buldozer. Buldozer.